Matka Dobroslava Chrobáka pochádzala z mlynárskej a richtárskej rodiny Čánich. Jej bratia vyštudovali a stali sa prvými univerzitnými profesormi z hýb. Teda v takejto rodine vyrastal Dobroslav Chrobák v kulte vzdelanosti a spoločenskej užitočnosti. Nečudo, že už ako študent Mikulášskeho gymnázia začal písať a uverejňovať svoje prvé poviedky a neskôr svojím vrcholným dielom Drak sa vracia preslávil svoje rodisko Hybe. Chrobákov obdivovateľ a priateľ, básnik Julius Lenko, o drakovi vraví. Poznám toho, aj toho slávneho draka. Viem, kto je to. Hybe neho poznajú, videli ho. A vedia, kde sa odohráva ten dej za Pochvánkou. Ba aj ten požiar hory v Drakovi možno presne lokalizovať, spomína to Rudo Brtáň. A ja sa pamätám, že sme s ním ešte osobne zažili dvoje horenia hory. Jedno bolo kdesi vo Svídove a druhé bolo práve od Kvoprovej doliny počínajúc, čo potom zobrazil aj beletristicky vo svojom diele Drak sa vracia. Škoda, že predčasná smrť neumožnila Dobroslavovi Chrobákovi dokončiť ďalšie svoje hybské dielo. Román o učiteľovi Orfanidesovi. Spomína Rudo Brtáň. Slava fascinovali aj vzdelanci hybskí. A z tých vzdelancov ho fascinoval najmä Orfanides. Tak Slavovi prišlo na um, ako tohto slovenského štúrovca zobraziť. A rozmanitým spôsobom asi v štyroch fragmentoch sa o to pokúšal aj tak až starozákonne rozmanitým spôsobom z tých prastarých koreňov. Lebo títo Orfanidesovci prišli až z dolnej zeme od Miškovca z Arnótu. Hoci Dobroslav Chrobák žil v Bratislave, kde bol riaditeľom rozhlasu, do hýb sa často vracal. Tam boli jeho korene, tam bol doma. Odtiaľ čerpal inšpiráciu pre svoju tvorbu. Hybenia môžu byť na ňo hrdí ako na svojho veľkého syna, ktorý prejavil voči Hybiam vďačnosť svojim dielom. Ak Dobroslav Chrobák vnímal hybskú prírodu ako neskrotný živel osudovo zasahujúci do života ľudí a jeho drak s ňou úporne zápasí, básnik Julius Lenko vidí prírodu inak. Príroda je v mojich básniach predovšetkým súčasťou práce. Tvorí len akoby kulisu. V popredí je človek. Človek robotný. Či mladý, alebo starší, urobený, ale nikdy nie slabý. Človek, ktorý vie aj padnúť, ale nevie sa poddať. Vie vždy stať. A preto v mojich básniach je aj určitá hrdosť a obdiv aj vďaka týmto ľuďom. Toto Lenkovo životné krédo je blízke mnohým hybenom, akoby ich mravným zákonom. Pocit človečenstva a radosť z dobre vykonanej práce. Aj literárna tvorba Petra Jaroša čerpá svoje životné šťavy z hybského žriedla. Ale v podstate je mnoho postav hybenov, ktoré sa dostali do mojich románov a ktoré som tam teda, niekedy som sa snažil až na schvál ich troška zamaskovať. Tieto životné osudy, o ktorých som sa dozvedel a dočítal, alebo dozvedel z rozprávania, alebo sám som ich poznal, mi boli skutočne veľkou pomôckou pri hľadaní nejakých takých výrazných nositeľov
istých typických znakov a vlastností tejto obce. A teda podľa toho, aký charakter som potreboval. A toto poznanie teda konkrétnych ľudí a ich skutočne neobyčajne často príbehy životné ma takmer postačili k tej literatúre, tak by som to mohol povedať. Román Petra Jaroša Tisícročná včela je fascinujúcim obrazom hýb. Samozrejme obrazom literárne transponovaným cez filter autorovho rozprávačského naturelu, cez optiku fantazíno-snivého a groteskného videnia vecí ľudských. Možno to niektorých hybenov prekvapilo. Jozefa Marušiaka nie. Takže možno to niektorých zarazilo. Mňa nie, ja som bol náhodou redaktorom tejto knižky vo vydavateľstve vtedy a musím povedať, že som si práve tieto časti istým zveličením, istým grotesknením tohoto života čítal s velikánskym potešením. A hlavne to, že on aj dostal to ducha tej reči do tej knižky možno tak, ako v žiadnej inej svojej knižke. Hybskosť, a teda aj slovenskosť Jarošovej Tisícročnej včely je obsiahnutá už v jej názve. Človek ako vytrvalá a nezničiteľná včela, ktorá tisíc rokov pracuje a zveľaďuje svoju životnú postať. Hej, chlapci hybenia, lepší vás vymenia. Bo vy ste li ptáci, prelietaví ptáci. Hej, dievky, hybenky, ktože vám vzal vienky? Bo vy ste li ptáčky, falošné jak mačky. Ak hovoríme o hybiach a literatúre, nemôžeme nespomenúť to, že v katolíckom kostole v Hybiach je pochovaný najväčší maďarský básnik 16. storočia, Valent Balási Bálint, ktorý bol zemepánom v Liptovskom Hrádku a patrili mu aj hybe. Tu našiel spočinutie, keď ho v bitke pri Ostrihome roku 1594 smrteľne zranili. Nenájdete odbor, povolanie, druh činnosti, kde by ste nenašli hybena. V Bratislave bol známym a obľúbeným lekárom doktor Julius Breza. Spomína si na ňo Julius Lenko. Veľmi mi bol blízky môj priateľ Julo Breza. Poznala ho celá Bratislava. Krčiar, Ľudomil, veľký odborník. Všetky svoje sily, všetky svoje schopnosti venoval deťom. A keď bol chorý, ležal v štátnom sanatóriu, keď som ho bol pozrieť, mi povedal: vidíš, stal som sa obeťou svojej profesie, svojej práce. Čo som mu mal na to povedať? Len toľko, že je to krásna obeť. Hej, a buď si vedomý toho, že na teba nikdy ani jeden tvoj pacient nezabudne. A že aj tým malým budú rodičia rozprávať o tebe. Iným známym a uznávaným lekárom bol Rudolf Rajniak. Rudolf Rajniak sa uplatnil ako vynikajúci diagnostik a zakladateľ hygienického ústavu. Ešte som ho bol pochovať práve pri hoteli Jánošík, tam v jeho hygienickom ústave, voľakedy v Mikuláši. Hybenia a ich potomkovia sú dnes roztrúsení po celom Slovensku. Len v Bratislave je ich vyše 300. Povedal by som, že Bratislava sú také malé hybe. Ale hybenia, nech už sú kdekoľvek a čímkoľvek, radi sa vracajú do svojho rodného hniezda. Oni tie svoje hybe nosia stále v sebe, kamkoľvek sa pohnú. U nás hybenov je to taká zvláštna otázka. My nie sme len rodáci z hýb, ale my tie hybe máme radi. My ich máme radi preto, že nám dali čosi viac ako iným. Možno to aj tak povedať. Nebyť hýb, nikdy by som sa nedostal do oblasti kultúry. Tak hlboko k nej a do nej, ako som sa dostal cez svoju konkrétnu vedeckú, pedagogickú, publicistickú prácu. Ján Svetlík. Človek tam sa tiahne, kde sa uliahne.
No a ja tiež sa držím toho, že rád sa vraciam do Hyb. Pozrieť si tie staré miesta, kde som strávil moju mladosť. A niekedy sem tam sa ešte aj so známymi starými priateľmi posolárať. Jozef Marušiak. Človek vlastne si z toho rodného kraja, z detstva, možno odnáša viacej, ako si sám o tom vie. Možno všetko. Pokiaľ ide o moju robotu, tak som presvedčený, že to je predovšetkým láska k reči tejto dediny, z ktorej pochádzam, ktorá ma vždy ohromuje svojou obraznosťou, vtipnosťou, neopakovateľnou melódiou, ktorá sa mi privráva. A vo svojej prekladateľskej robote tam sa vlastne usiloval dostať z tejto reči čo možno najviacej. Rudo Brtáň, vracajúca v mysli do svojho rodiska, stále sníva o tom, že by v Hybiach malo vzniknúť kultúrno-historické múzeum, ako sa o to usiloval. A chceli sme urobiť také múzeum centrálne v Hybiach. Chceli sme vystaviť už aj novú úplne budovu. Je tam ešte miesto za katolíckym kostolom v kúte, kde by sme dali celý Horný Liptov, celú literárnu, kultúrnu i folklórnu minulosť Horného Liptova. Hybe by si takéto múzeum zaslúžili. A nakoniec, ako sa vracia do svojho rodiska básnik? Čím je preňho tá malá bodka na mape Slovenska? Tam pod Kryváňom, kde riečka Hybica vteká do Bieleho Váhu. Čím je preňho? Je naberaním živej vody a romancov mladosti. Cez vône lúk a noci v kolibách som svoju mladosť videl. Trepala sa tam ako čarovták lapený do osídel. Až vráskavý, tak ako každý z nás, si domov prišiel. Tlieskam i dymom, k priateľom dávnym i k hrobu bližšie.